veľmi zvláštne mi tu nastala teraz situácia, vy ste mi na hľaďku kývali všetci, že nechcete podnikať, že iba zamestnať, väčšina teda. A vy ste mi každý dal nejaký podnikateľský nápad, v čom by ste išli podnikať. Keď som vám dal iba, či chcete byť zamestnať, iba jednu vec a hotovo. Keď ste sa fokusovali na to, že keby ste mali podnikať v čom asi, tak zistil som, že každý z vás má v hlave niečo toho malého podnikateľa, že možno čo by išlo. Ľudia sa fokusujú na niečo. Ja by som to pred vami v živote nestal, keby ste ma poznali pred 14 rokmi. V živote nikdy. Tu by som sa zosypal a hotovo, hej. Ja som bol vychovaný mamou, ktorá proste robila v biele celý život, účtovničku, chodila ma, keď sa vyštuduješ, chod robiť ekonomiku a budeš robiť účtovníka niekde. V živote nikto u nás nikdy nepodnikal, ani ma k tomu nesmeroval, nikto mi ten fokus nikdy nedal, ani neumožnil. To pre mňa bolo podnikanie, to robí len určitá vrstva ľudí, ktorí to zdedili, dostali a tam asi nikdy nedosiahne. Vďaka určitým možnostiam sa dostal na nejaký kurz, seminár, kde mi otvorili možnosti, ale tiež som tomu stále neveril. Prednášali mi tam ľudia, ktorí zarábali 5, 10, 15 tisíc eur mesačne. Poznáte takých ľudí? Hej? Aj vám prednášali niekedy? Aj ste sa ich napríklad opýtali, že ako ste to dosiahli? Že ja by som chcel zarábať 15 tisíc mesačne? Aj vám povedali?